Realitné a finančné centrum vám ponúka na predaj 2,5 izbový byt vo vyhľadávanej časti Bratislavy Ružinov. Byt má rozlohu 61 m2 a nachádza sa na 9. poschodí zatepleného bytového domu. V chodbe nájdete stavané skrine typu roll-door, kde budete mať dostatok miesta na uloženie svojich osobných vecí. Naproti sú dvere do samostatnej toalety a murovanej kúpeľne s vaňou. V obývacej izbe sa nachádza klimatizácia, vďaka ktorej si môžete v byte nastaviť teplotu aj počas horúcich letných dní. V kuchyni je moderná linka a vstavané elektrospotrebiče ako varná doska, digestor či rúra. Z kuchyne je vstup na balkón. V detskej izbe sú taktiež stavané skrine a vstup na priestrannú lodžiu. Môžete si tu vychutnať rannú kávičku s výhľadom na Kamzík. V okolí bytu sa nachádza kompletná občianska vybavenosť ako školy, škôlky, gymnázium či nemocnica. Teplé letné večery si môžete spríjemniť romantickou prechádzkou pri Ružinovskom jazere. Najmenšiu z izieb môžete využiť ako pracovňu alebo aj ako šatník. Ak chcete získať moderný byt v Bratislave, dohodnite si nezáväznú obhliadku ešte dnes.